Kamaráti, v týchto chvíľach chcem ukázať počítač tento. Biela palička je Wi-Fi a čierna palička, modrá palička je datový kľúčik USB. Ale že tento počítač nemá hard disk, napríklad tento počítač nemá. A všetko je na paličke, to už je druhá verzia tohoto experimentu v mojom prípade. Je tam Slax, čo je Ubuntu, ktoré je malé a je to 300 MB a hneď vám ide počítač, vy nemáte hard disk. No a si všimnite si, že ja kliknem, že tam sú nejaké okienka a že no, že v podstate, že klikne Firefox, má nejaký bug, tak sa zatvoril. Ale že je ako internet. No. Takže to je fantastické. To je fantastické, to je fantastické. A dokonca vám ešte ukážem jedno technologické zariadenie. Tento hard disk má... Si predstavte, moji milí kamaráti, má takéto rozhranie a napájanie zo zastrčky priamo sám seba. Hoci ako toto zastrčím, kam sa dá, jednoducho. A Windows z tohoto harddisku prevezme operáciu nad celým zariadením. Prevezme tzv. Štafetové riadenie. Toľko všetko z našeho krátkeho okienka. Tu sa inštalujú updaty Windows. A tu je tento počítač, tu sa už vrtí vrtulka napríklad. Ale chcem povedať len jedno. Na tomto počítači teraz je sedmička. Ja som si ju aktivoval pomocou telefonického kľúča. Všetko prebehlo v poriadku, bez ďalších zdvíhaní do sekretárky. A použijem postihnutý Windows 10, ktorý je zadarmo, zdá sa stále. Dám to navrch. V pohode, čau.